Tento program obsahuje scény, ktoré môžu niektorých divákov rozrušiť. Tiesňová linka, aký máte problém? Som Amy Harrisonová, manželka Andrewa Harrisona. Čo sa vám stalo? Išla som na toaletu v hale. Keď som otvorila dvere, stál tam nejaký muž so zbraňou. Toto je príbeh jedného z najhorších a najnebezpečnejších zločincov, akých som súdil. Hlavne preto, že nebol tým, kým sa zdal byť. Sedel medzi nimi a oni o tom ani netušili. Počul som niečo ako výstrel z pušky. Veľa nám toho vzal. Niekedy si poviem, že to nie je skutočné a nikdy sa to nestalo. Nikdy nezabudnem na ten pohľad. Hnusí sa mi pomyslenie, že jeden človek má takú moc. Ak on nie je psychopat či sociopat, musíme tieto pojmy predefinovať. Diabol zo Zarx. Rogers, Arkansas. Vydávala som sa veľmi mladá. Keď sme sa zoznámili, obaja sme mali 21 rokov. Vzali sme sa, keď sme mali 23. Zostávalo nám ešte pár rokov štúdia na vysokej škole. V roku 1995 sme ju obaja úspešne ukončili a následne sme odišli do severozápadného Arkansasu. Presťahovali sme sa kvôli manželovej práci, začal tam pracovať ako policajt. Nikdy predtým som o Rogers nepočula. Nemala som predstavu, do čoho ideme. Bola som tak trochu v kultúrnom šoku. Na každom rohu bol kostol, a v nedeľu sa doslova všetko zastavilo. Bolo to veľmi konzervatívne, tradičné a tiché miesto. V roku 1997 som pracovala ako učiteľka. Bola som spokojná, svojich študentov som mala rada. Andrew bol policajt, ja som bola učiteľka. Zdalo sa to priam idylické. Až do toho dňa. V to nedeľné ráno som asi o 9:30 vybehla do školy len tak v teplákoch a v tričku s dlhým rukávom. Učebňa, ktorú sme používali, vznikla z dvoch tried po zbúraní deliacej steny. Bola to veľká miestnosť s dvomi dverami a oboje boli zamknuté. Vedela som, že ľudia chodia do školskej jedálne na bohoslužby, a nechcela som ich rušiť. Ani ja som nechcela byť rušená. Sedela som potichu a pracovala som v zamknutej triede. Mohlo byť okolo 10:30. Už som tam chvíľu bola. Keď som počula, ako na jedných dverách niekto myká kľúčkou. Počkala som pár minút a potom som vykukla von. Nikoho som nevidela a tak som znovu zamkla. O pár minút neskôr som potrebovala ísť na toaletu, tak som vyšla von a asi po 5 metroch som zabočila za roh do zborovne. Toalety tvorili dve samostatné kabínky s plnými dverami. Keď som vychádzala von, stál tam muž so zbraňou v ruke a mieril mi do tváre. Na hlave mal lyžiarsku čiapku a slnečné okuliare. Jediné črty, ktoré som dokázala rozoznať, boli v dolnej časti tváre. Celkom dobre som si ho vtedy prezrela, ale šok z toho, že mi mierí do tváre, ma ochromil a vydesil. Mal zbraň. A mne napadlo, že v ten deň možno zomriem. Myslela som len na to, že urobím všetko preto, aby som prežila a mohla ísť domov. Prikázal mi, aby som ustúpila. Donútil ma vyzlieť si časť oblečenia a hovoril mi, čo mu mám robiť. Potom ma vzal do inej triedy, ktorá bola hneď vedľa kabinetu. A tam ma znásilňoval ďalej. Myslela som na to, že sa mi deje niečo strašné a zároveň som bola hrozne nahnevaná. Nebola som schopná uvažovať rozumne, bol to len taký živočíšny pocit.
Zdalo sa mi to ako večnosť, ale viem, že v reálnom čase to bolo len pár minút. Keď skončil, vstala, povedal mi, nikam neodchádzaj, zostaň tu, nechoď von, kým neodídem. Začala som panikáriť. Musela som niekoho nájsť a dostať sa do bezpečia. Keď som nakoniec našla školníka, zmohla som sa na jediné. Volajte políciu, napadli ma. Tiesňová linka, aký máte problém? Volám z Tilleryho základnej školy v Rogers. Niekto práve napadol našu učiteľku. Učiteľku? Kto to urobil? To neviem, išla na toaletu a niekto ju tam prepadol. Rozumiem. Stále je tam? O ňom neviem, ale učiteľka je tu. Je tam s vami? Pošlete políciu? Áno, dajte mi ju k telefónu. Moment. Tu Amy Harrisonová, manželka Andrewa Harrisona. Som v škole a práve ma niekto znásilnil. Už odišiel? Pokiaľ viem, áno. Z našej jedálne je teraz kostol. Bola nedeľa ráno. Bol som doma, keď mi zapípal pager. Išlo o volanie na tiesňovú linku. Niečo v zmysle, okamžite mi volajte späť. Prišlo to z hlavného dispečingu. Zavolal som späť a dodnes si pamätám, s ktorou dispečerkou som hovoril. Povedala mi, že v škole znásilnili Amy Harrisonovú a mám tam okamžite ísť. Samozrejme, že som vedel, o koho ide. V tom čase bola manželkou policajta z Rogers. Skočil som do auta a hneď som vyrazil. Urobili sme všetko, aby sme získali nejaké forenzné dôkazy. Bol tam koberec, na ktorom došlo k napadnutiu a tak sme ho vzali. Rovnako sme vzali aj zábradlie zo schodov, po ktorých ju prinútil ísť do inej miestnosti. Detektívy, vrátane mňa, pracovali tak povediac na dvoch frontoch. Vyšetrovali zločin a zároveň spracovávali miesto činu. Odviezli ma do nemocnice a dostala som lieky, ktoré musí brať každá znásilnená žena. Na zabránenie nechceného tehotenstva, na prevenciu HIV a ďalších pohlavne prenosných chorôb, na ktoré existujú lieky. Balíček pre znásilnené. Absolvovala som množstvo vyšetrení. Na nič také som nikdy ani len nepomyslela a stalo sa. V nemocnici Amy poskytla polícii výpoveď. Máte slovo. Poprosím vás, aby ste nám presne opísali, čo sa stalo. Skúsim to. V jednom momente, keď som bola na kolenách, sa postavil vedľa mňa a zohol sa ku mne. Jeho hlava bola tesne pri mojej a všimla som si, že je zarastený, ako by sa pár dní neholil. Mal blond fúzy, trochu do ryšava. Snažila som sa všimnúť si na ňom všetko, čo sa dalo. Zdalo sa mi čudné, že nemá topánky. Mal iba ponožky a na spodku boli veľmi špinavé. Boli zelené, ako by chodil po tráve, alebo špinavé, ako by chodil po podlahe? Hnedé, ako od hliny. Rozumiem, chodil po hline. Znamená to, že v nich bol vonku. Áno. A na chodidlách mal niečo nalepené. Vyzeralo to ako kúsky listov alebo niečo podobné. Netuším, prečo nemalo obuté topánky. Pripadalo mi to čudné. Nepočula som ho prichádzať. Možno to bola z jeho strany nejaká preventívna technika, aby som si nevšimla, že sa ku mne blíži. Ale aj tak to bolo divné. Aký pocit vo vás vyvolal? Tvrdil, že ho poznám a že som ho už videla. A on pozná mňa a tiež ma už videl. Vraj sme sa už predtým stretli. Potom sa ma spýtal, či poznám jeho hlas. To ma donútilo zamyslieť sa, čo ak toho človeka naozaj poznám. Ale vôbec som si ho nevedela zaradiť a to ma dosť vydesilo. Na jej výpovedi ma zarážal najmä fakt, ako veľmi sa snažil utajiť svoju identitu. Ničoho sa nedotýkal a bol veľmi opatrný, pokiaľ išlo o telesné tekutiny a iné biologické dôkazy, ktoré po sebe mohol zanechať. V jednom momente počas útoku Amy pocítila na nohe niečo mokré. Inštinktívne to zotrela rukou a tú si potom utrela do trička. Utrieť jeho semeno bola podvedomá reakcia. Hnusilo sa mi to, nechcela som ho mať na sebe. Okamžite sa jej spýtal, čo to bolo, čo si to urobila. Ale keby to nespravila, nikdy by sme nezískali jeho DNA. Keď sme preberali rôzne teórie, položili sme si zároveň otázku, ako mohol toľko vedieť o tom,
Čo zvyčajne robíme, aby sme získali dôkazy? Vzorku poslali do štátneho kriminalistického laboratória a vložili ju do národnej databázy DNA. Hľadali zhodu s niekým, kto je už v systéme, ale žiadnu nenašli. Trochu to schladilo moje nádeje. Myslela som na to, aká malá je šanca, že DNA toho človeka bude v systéme. Viac som očakávala od testovania ľudí, ktorí boli nejakým spôsobom zapojení do môjho života, či už v škole, alebo v meste. Bola som optimistická. Všetky zložky polície zabrali naplno. Pracovali dôsledne a rýchlo, boli otvorení akýmkoľvek informáciám a všetky dôkladne preverili, len aby zistili, kto to urobil. Bolo priam neuveriteľné, koľko detailov nám Amy poskytla. Mali sme k dispozícii náčrt vytvorený pomocou súpravy priehľadných diapozitívov s rôznymi črtami tváre. Amy, je toto jeho brada? Nie. Podobne sme sa pýtali aj na jeho nos, oči, uši, čelo a celkový obrys tváre. Od Amy sme získali pomerne presný opis tohto muža a potom nám jeden z návštevníkov kostola povedal, že videl, ako nejaký muž, ktorý zodpovedal opisu, kráčal smerom od školy a potom odišiel v modrom pick-upe. Požiadali sme miestnu centrálu v Little Rock, aby vyhľadali všetky autá registrované v okrese Benton, ktoré spĺňali kritériá potenciálne podozrivého vozidla. A neskoro v noci sme dostali správu, že jedna z policajných hliadok auto zodpovedajúce opisu, modrý pick-up, skutočne našla. Severne od mesta našli podozrivé auto. Parkovalo pred domom a jeho majiteľ bol doma. Detektívi si s ním išli pohovoriť. Na prvý pohľad bolo očividné, že muž, ktorý toto vozidlo vlastnil a šoféroval, nemohol byť náš podozrivý. Bol to starší muž. Oveľa starší. Mimo vekového rozmedzia páchateľa. Hneď sme vylúčili jeho súvislosť s týmto zločinom. Trochu nám to, tak povediac, vzalo vietor z plachiet. Keď si už myslíte, že máte slušnú stopu, zrazu zistíte, že to nevyšlo a zase ste v slepej uličke. A takto to pokračovalo niekoľko ďalších týždňov. Kým polícia naďalej hľadala stopy a pokúšala sa priradiť vzorku DNA k známym sexuálnym delikventom v oblasti, Amy sa snažila prekonať traumu z napadnutia. Nedokázala som ani vysloviť slovo znásilnenie. Dlho som to nemohla povedať. Keď počujete o znásilnenej žene, poviete si, to je hrozné, chúďa, ako sa z toho dostane? Toto som určite nechcela. To, čo sa mi stalo, bolo samo o sebe zlé. Ale keď som o tom s niekým hovorila a vyslovila to nahlas, stávalo sa to oveľa reálnejším. A s tým prichádzalo množstvo emócií. Takmer si na to nespomínam. Ako by som mala okno, bol to šok a všetci boli rozrušení a znepokojení. Keď manžel zistil, čo sa mi stalo, bol nahnevaný a zároveň zranený. Je policajt, muselo to byť preňho veľmi frustrujúce. Zúčastnil sa vyšetrovania, pomáhal vyriešiť zločin a chytiť páchateľa. A pritom išlo o jeho vlastnú manželku. Nedalo sa vyhnúť tomu, aby táto udalosť nemala na oboch emocionálny a sexuálny dopad. Pre naše manželstvo to bol bosk smrti. Niekedy som potrebovala objatie, inokedy skôr odstup. Občas sa mi chcelo kričať do vankúša alebo niečo rozmlátiť pálkou. Avšak realita bola taká, že s učením som mohla prestať len na chvíľu.
Potom som sa musela vrátiť do práce a venovať sa svojim žiakom. A niektorí z nich už vedeli, alebo aspoň tušili, že sa mi stalo niečo zlé. Po niekoľkých týždňoch sa Amy vrátila do práce a pátranie po danom mužovi uviazlo na mŕtvom bode. Otestovali stovky ľudí, ale nič nezistili. Nenašli žiadnu zhodu. A tak som sa postupom času začala zmierovať s tým, že môj prípad možno nikdy nevyriešia. Nenachádzali sme skoro žiadne nové stopy. V danej chvíli bol prípad rozpracovaný do najvyššej možnej miery. Stalo sa to v roku 1997 a zákony štátu Arkansas boli vtedy celkom iné. Existuje niečo, čomu sa hovorí premlčacia doba. V podstate to znamená, že po určitom čase už nie je možné pokračovať vo vyšetrovaní prípadu. Začína plynúť dňom, keď sa polícia prvýkrát dozvie o trestnom čine. To značí, že hodiny nám začali tikať v deň, keď sa to stalo. Znásilnenie je v Arkansase trestný čin triedy Y. V roku 97 platil zákon, podľa ktorého boli trestné činy triedy Y premlčané po 6 rokoch. To znamená, že ak sme prípad do 6 rokov neuzavreli a nemali sme platný zatykač na podozrivého, nemohli by sme ho stíhať, aj keby sme zistili, kto to je. Nič tomu chlapovi nebránilo v tom, aby ubližoval iným ľuďom. Čas plynul, odoberanie vzoriek DNA pokračovalo a technológie sa vyvíjali. Boli čoraz lepšie a presnejšie, preto ma dosť zarážalo, že nezistili nič nové. Buď bol ten chlap naozaj taký dobrý a jednoducho ho nechytili, alebo to bola nejaká anomália a ja mám skrátka smolu a nikdy sa nedozviem, kto to bol. O 5 rokov neskôr. Na chvíľu sa presunieme do roku 2003, keď sa veľa hovorilo o tom, že v novembri nám uplynie premlčacia doba a čo by sme s tým mali urobiť. Približne v tom čase štát Wisconsin ako prvý zaviedol zatykač na neznámeho páchateľa na základe neidentifikovanej DNA. V podstate ide o to, že ak v prípade sexuálneho útoku existujú biologické dôkazy, ktoré sa analýzou DNA dajú zúžiť na jedinú osobu na svete, stačí to na identifikáciu tejto osoby ako páchateľa. Neskôr je možné vydať zatykač na osobu so zhodnou DNA, zverejniť jej profil na aktuálnom príkaze a prerušiť tak premlčaciu dobu. Čas plynul a nájdená vzorka DNA sa stále dala použiť na porovnanie, ak by polícia našla nejakého podozrivého. Napísal som prokurátorovi a on to schválil. Išli sme za sudcom a ten to tiež podpísal. Získali sme tak aktívny zatýkač. Už sme potrebovali zistiť len jedno. Komu tá DNA patrí? Gateway, Arkansas, 29 kilometrov severne od Rogers. Gateway sa nachádza na severovýchode okresu Benton. Sme vzdialení necelý kilometer od hranice z Missouri. Ak chcete, stále si môžete zastrieľať na území mesta. Je to zábava. Toto bola kancelária starostu. Kto bol starosta? Ja. Pred 15 rokmi sme ešte nezamykali dvere. Násilné trestné činy takmer neexistovali, pokiaľ ich nespáchal niekto cudzí. Mesto malo iba jedného policajta už od svojho vzniku. Vždy som k svojej práci pristupoval ako k snahe byť čo najosožnejší kolegom z celej policajnej komunity. Raz ma zastavil jeden z miestnych policajtov a spýtal sa ma, či viem, že Gateway bude mať vlastné policajné oddelenie. O tom som nemal ani tušenia. Vraj tú prácu dostal istý Grant Hardin. Vtedy som jeho meno počul prvýkrát.
Pamätám si na naše prvé stretnutie. Objavil sa s klobúkom v ruke a povedal, začíname od nuly, v podstate nemáme nič. Ak máte nejaké vybavenie, ktoré by ste nám boli ochotní darovať, rád ho príjmem. Myslím si, že za každým odznakom bije srdce. Viete, nemôžem o tom hovoriť bez toho, aby som sa pritom nerozcítil. Možno som to bral príliš osobne. Dovolil som, aby sa mi to dostalo pod kožu. Toto je Grant. V poslednom ročníku na strednej škole. Maturoval v 86. Toto je z obdobia, keď sa stal policajtom a dostal vlajku a odznaky. Bol veľmi hrdý na to, čo dosiahol. Toto sú naše fotografie z kostola. Bolo to fotené asi pred 6 alebo 7 rokmi. Mala som pocit, že je mojou spriaznenou dušou. Každú nedeľu sme chodili do kostola. Grant bol gentleman. Odjak živa bol policajtom, odkedy som ho spoznala. Bol náčelníkom polície a zároveň okresným strážnikom. Staral sa o blaho všetkých. Bol to jediný muž, ktorému som v živote verila. Vždy na mňa dával pozor a chránil ma. Potom sa nám narodila Madison. Bol to zázrak. Mala som už 46 rokov, keď prišla na svet. Keď bol otec náčelníkom polície v Gateway, mal vyššie postavenie a bol na svoju prácu hrdý. Zdalo sa, že je s ňou oveľa spokojnejší ako ostatní. V tom, čo robil, bol dobrý a ľudia si ho za to vážili. Na radnici ho v istom zmysle slova brali ako takého neoficiálneho starostu nášho mesta. Myslela som si, že otec chodí každý deň von a bojuje so zloduchmi. Pripadalo mi to super. Už ako malá som si však uvedomovala, že jeho práca je nebezpečná a bála som sa oňho. Ale väčšinou som k nemu vzhliadala a hovorila som si, že je to skvelé. Môj otec je policajt. A čo robí ten tvoj? Grant bol statný chlap. V tom čase bol veľmi svalnatý a dokázal sa o seba postarať. Robil sám. Nikdy nemal partnera, ktorý by mu kryl chrbát, hoci pracoval po nociach. Celý život som prežil v severozápadnom Arkansase. Vediem železiarstvo, mám farmu a chovám dobytok. Keď došlo k tomu incidentu, bol to deň ako každý iný. 23. február 2017. V ten deň som išiel do Bella Vista dokončiť železný plot. Keď som sa vracal domov, išiel som po ceste 12 Corners, ktorá odbočuje na Genrich. Necelý kilometer západne od mosta som prešiel okolo prvého auta. Asi o 140 metrov ďalej smerom na východ stál biely pick-up. Prešiel som okolo a keď som bol necelých 100 metrov od neho, počul som niečo ako výstrel z pušky. James Appleton bol náš brat. Boli sme piati súrodenci a stále sme boli spolu. Boli sme nerozlučná peťka. James k nám často len tak zaskočil. Vedel byť dosť hlučný, ale napriek tomu priateľský.
Presne tak. Pracoval ako údržbár verejného vodovodu v Gateway. A zároveň pracoval aj pre mesto. Staral sa o park a o cesty. Robili sme spolu asi 3 či 4 roky. Predtým som musel všetko robiť sám. James nám prišiel pomôcť aj raz v noci, keď sme mali niekde na vodovodnom potrubí veľkú poruchu a nevedeli sme ju nájsť. Tak som sa ho rovno opýtal, nechceš prácu? Jasné, okamžite súhlasil. Zamestnala ho vodárenská spoločnosť a získal licenciu. Bol to pracant. Tiesňová linka, aký máte problém? Niekoho postrelili. Čo sa stalo? Je postrelený. Kam ho strelili? Asi do hlavy. Do hlavy? Áno. Na ten deň si dobre spomínam a pamätám si, že mi končila služba a veľmi dobre si pamätám aj na ten telefonát. Keď som prišiel na miesto činu, videl som, že na aute blikajú svetlá. Na prednom sedadle som uvidel zhrbeného muža, ruky mal stále na volante a nohu na brzdovom pedáli. Bolo očividné, že zomrel okamžite. Najprv sme si museli overiť, či skutočne ide o strelné poranenie. To sme jednoznačne určili. A nie len to. Zistili sme, že bolo s najväčšou pravdepodobnosťou spôsobené brokovnicou z tesnej blízkosti. Detektívy hovorili s pár ľuďmi a čoskoro zistili, že to videlo niekoľko očitých svedkov. 23. február 2017, čas 18:39. Ako sa voláte? John Bray. Povedzte mi, čo sa tu stalo a ako ste sa sem dostali? Dobre, bol som na ceste domov z práce. Predo mnou išlo len jedno auto. Rozumiem. To biele auto stálo necelých 50 metrov za pick-upom. Jeho vodič pokynul rukou autu predo mnou, že má ísť ďalej. To isté ukázal aj mne. Keď mi zamával, prešiel som okolo a vpredu som uvidel Jamesa. Sedel vo svojom pick-upe a s niekým telefonoval. Takto mi zakýval, keď som išiel okolo. Mal v ruke mobil a s niekým hovoril, minul som ho a pokračoval smerom na východ. James Appleton hovoril so starostom Gateway, Andrewom Tillmanom. James mi zavolal a hovoril, že za ním stojí nejaké auto a nehýbe sa. A potom mi povedal, že sa už pohlo a práve prechádza okolo neho. Vtedy som počul nejaký zvuk, ako by niekto zabuchol dvere na aute. Mal v aute Bluetooth a mne to pripomínalo buchnutie dverí nejakého veľkého auta. Aspoň takto znelo v telefóne. Prešiel som okolo Jamesa a keď som bol necelých 100 metrov od neho, asi 100 metrov potom, ako som prešiel okolo, som počul niečo ako výstrel z pušky. Približne v čase, keď som prichádzal k mostu, biele auto, ktorého vodič mi zamával, ma dobehlo a odbočilo. Ale keď som vyšiel na kopec, napadlo mi, že by som mal ísť späť a zistiť, čo sa stalo. Tak som sa vrátil skontrolovať Jamesa. Prišiel som k jeho autu, pozrel som sa dnu a videl som, že ho strelili do tváre. Archívne policajné zábery. Keď prišla polícia, vzali ma do auta a spýtali sa ma, vy ste ho našli, chcete podať trestné oznámenie? Povedal som im, že určite. Máte nejaký tip, kto to mohol urobiť? Áno, prikývol som, býva tam hore. Takže to auto poznáte? Viem, kde ten chlap býva. Rozumiem. To auto ste už videli a viete, kde býva. Áno, žijem tu celý život. A ten muž v bielom aute tu vyrástol. A vy ste ho v tom aute fyzicky videli? Áno. Kto to bol? Volá sa Grant Hardin. Keď sa Grant Hardin stal náčelníkom polície, jeho správanie sa začalo meniť. Vďaka svojej práci sa cítil nadradene.
Keď získal túto pozíciu, začal sa k ostatným správať arogantne. Myslel si, že je nedotknuteľný. Prekračoval svoje právomoci. Nosil zbraň nielen počas služby, ale aj mimo nej. Keď ho na ceste nejaký šofér rozčúlil, zastavil vedľa neho a namieril na ňo zbraň. Bezdôvodne prenasledoval autá. Dokonca vytiahol zbraň na miestnych. Za ten čas, čo bol policajným šéfom, to s ním išlo rýchlo dolu vodou. Na jar 2016 sa začal konflikt s Appletonom. Hardin vyrazil policajným autom na neudržiavanú cestu 37. Bola zarastená krovím a podobne. Niekto videl, že tam vchádza, a tak išli za ním. Stál tam, mal rozbitý chladič a ďalšie veci. Poškrel si spodok a odtrhlo mu to nejaké časti. Priviezol to auto sem a povedal nám, čo sa mu stalo a že to James musí opraviť. A môj brat mu na to hovorí, nebudem opravovať niečo, čo si zničil vlastnou hlúposťou. A on sa do ňoho začal navážať. Nebudeš mi hovoriť, čo mám robiť. Ty asi nevieš, kto som. A podobné veci. Správal sa vtedy k Jamesovi veľmi agresívne. Na mňa si nevyskakuj, ja tu mám moc. Celé to bolo o moci. Vtedy sa to všetko začalo. Pokiaľ viem, mali medzi sebou nejaké spory. Padlo pár nepekných slov a z toho, čo sme sa dozvedeli od ľudí, sa nemali príliš v láske. Niekoľkokrát sa do seba dokonca pustili. Neviem, do akej miery sa neznášali, ale očividne tam bolo veľa hnevu. Moja žena bola v mestskej rade a tak som jej povedal, urobte s tým niečo, inak z toho budú nepríjemnosti. Mestská rada mu dala na výber, buď rezignuje, alebo ho prepustia. Dusil v sebe veľa hnevu. Po 4 mesiacoch vo funkcii náčelníka polície bol Hardin nútený odstúpiť. O 9 mesiacov neskôr zastrelil Jamesa Appletona. Stalo sa to na tejto ceste začiatkom roka 2017. Ďalší bezpečný kúsok sveta sa rozbil na kusy. Počul som výstrel. Rozumiem. Silný výstrel, po ktorom nasledoval nález mŕtvého muža v jeho služobnom aute. Bol to skvelý brat. Obeťou bol James Appleton. Bol to typ človeka, ktorý bez váhania každému pomohol. Hneď po smrtiacom výstrele polícia začala pátrať po podozrivom. 23. február 2017, deň vraždy. Ten deň sme boli všetci doma. Ja som mala voľno a Grant bol vtedy bez práce. Robil niečo na dvore pred domom. Potom prišiel dnu a povedal nám, aby sme sa vychystali, že nás chce vziať na večeru, ale vraj sa nemusíme ponáhľať. Tak sme sa bez náhlenia chystali a on bol vonku, keď som zrazu videla odchádzať jeho auto. Ako prvé mi napadlo, že James prešiel okolo jeho domu, keď bol Hardin vonku. Ale nemyslím si, že mal čas ísť dnu a vziať si zbraň. Skôr mi to pripadá tak, že sedel v aute a keď videl Jamesa prechádzať okolo, vyrazil za ním. Vieme, že pán Hardin bol vonku a pracoval na dvore. Mohlo sa to stať takto. Dospeli sme k záveru, že išiel za ním, zastavil vedľa jeho auta, vytiahol brokovnicu a pána Appletona zastrelil zo vzdialenosti 2 či 3 metrov. A potom odišiel. Vrátil sa asi o 10 minút. Netušila som, čo sa deje, ale keď prišiel späť, veľmi sa ponáhľal a súril nás, že musíme ísť. Grant sa vrátil domov. Posadil svoju rodinu do iného auta a išli na večeru. Pamätám si, že mame a mne stále opakovala, ľúbim vás, ľúbim ťa, ľúbim vás. Urobil viacero vyhlásení, ktoré sa pri spätnom pohľade zdajú predvídavé. Ak sa už neuvidíme, vedzte, že vás mám rád a podobne. Keď sa na to spätne pozrieme, vyzerá to, ako by ich už pripravoval na to, čo bude nasledovať.
V tom čase už šerifovia hovorili s pánom Brayom a vedeli, že človek, ktorého hľadajú, je Grant Hardin. Celé popoludnie vyšetrovali na mieste činu a večer pána Hardina zatkli. Bola tma, na ceste boli záteresy a všetkých zastavovali. Keď prišiel rad na nás a povedal im svoje meno, požiadali ho, aby vystúpil z auta. Keď sa objavil na mieste činu, doslova sme ho vytiahli z auta, nasadili mu putá a odviezli sme ho do kancelárie šerifa. Potrebujem od vás pár informácií, som James Chamberlain. Boli ste policajtom? Poznám vás, ale nie som si istý odkiaľ. Niekto mi povedal, že ste boli policajným náčelníkom v Gateway. A strážnikom. Aj tu, v okrese Benton? Áno. Chcem s vami hovoriť o tom, čo ste dnes robili. Môžete ma previesť celým dňom, odkedy ste ráno vstali, až do doby, keď vás zastavila polícia na Gen Ridge? Nič vám nepoviem. Poznám svoje práva. Dobre. Poviete mi aspoň, čo sa dnes stalo? Mám právo mlčať. Rozumiem, ale v tom prípade vás nemôžeme prepustiť. Zostanete aj naďalej potenciálnym podozrivým. Uplatňujem len svoje práva. Prečítali ste mi ich a podľa zákona mám právo nevypovedať. V poriadku. Pán Hardin sa rozhodol mlčať. Nechcel vypovedať. Mal na to právo. Ale na tom nezáležalo. Mali sme proti nemu dostatok dôkazov. Zatýkame vás za vraždu. V tom čase sme už mali silný prípad, postavený na výpovedi očitého svedka. Jeho svedectvo priamo spájalo Hardina s vraždou. Pre nás to bol dôvod pokračovať vo vyšetrovaní. Chceli sme nazhromaždiť čo najviac dôkazov. Vzali sme stery z krvavých škvrn a vzorky DNA z jeho auta. Zvyčajne sa získaná DNA vloží do databázy a prechádza cez tzv. Systém CODIS, kde je porovnávaná so vzorkami DNA zo všetkých trestných činov v krajine. Analýza Hardinovej DNA pomocou systému CODIS ukázala aj to, že sa zhoduje so vzorkou z nevyriešeného prípadu. Bol som na ceste do Nashville. Mal som tam nejaké stretnutie. Sedel som v aute a šoféroval, keď mi zavolal poručík z nášho detektívneho oddelenia a povedal, máme ho. Hovoríš o tom, na čo myslím aj ja? Dostali sme ho. A nebudeš mi veriť, kto to urobil. Bol to Grant Hardin. Grant Hardin, Grant Hardin. Počkaj chvíľu, to meno mi znie povedome. A on vraví, šéf polície v Gateway. No do čerta, strieľaš si zo mňa? V tom čase neexistovalo žiadne spojenie medzi ním a Amy Harrisonovou. Ani zo školou, ani s ničím iným. Nikdy nebol v tomto prípade podozrivý. A keď zrazu zistíte, že sa jeho DNA zhoduje, je to šok, ktorý vás takmer zrazí na kolená. Zavolal mi detektív z policajného oddelenia v Rogers a povedal, že majú podozrivého. Od prekvapenia som vyskočila z gauča. Nemohla som tomu uveriť. Ukázali mi celú škálu fotografií z vodičských preukazov z roku 1997. Bol rok 2018, odvtedy prešlo už 21 rokov. Keď som si tie fotky prechádzala, na každú tvár som priložila prsty tak, aby som ju videla len od nosa nadol. A z 12 tvári som dokázala vybrať tú jeho. Pred vyše 20 rokmi videla len polovicu jeho tváre a toho sviniara spoznala. Tomu vravím zmysel pre detail. Už vtedy som mala pocit, že je od polície. Podľa toho, ako sa pohyboval a ako sa správal. A mala som pravdu. Ten chlap bol dokonca náčelníkom polície vo veľmi malej komunite. Dovtedy som Granta Hardina vôbec nepoznala. Vlastne som ho prvýkrát videla až na súde počas vynášania rozsudku. Prvý raz od tej udalosti som videla jeho tvár. Myslím, fyzicky. Vtedy, pred 20 rokmi, sme boli manželia. Bol policajtom.
a vedel, ako sa nenechať chytiť. Vošiel dnu len v ponožkách, aby nemohli získať od tlačky jeho topánok. To znásilnenie by mu prešlo, keby sa nedopustil vraždy. Stretával som sa s ním na poradách, sedeli sme za jedným stolom. Neviem, či som mu niekedy podal ruku. Dúfam, že nie. Keď si pomyslím, že sedel medzi nimi a oni o tom ani netušili. Musel vedieť, kto som, aj to, že som vyšetroval zločin, ktorý spáchal pred 20 rokmi. Musel to vedieť. Ak on nie je psychopat či sociopat, musíme tieto pojmy predefinovať. Ako môže znásilniť ženu, vedieť o získanej vzorke DNA a ďalších dôkazoch, a napriek tomu chodiť na všetky stretnutia a ďalej robiť to, čo robil? Myslím si, že to bol z jeho strany neuveriteľný prejav narcizmu. Predvádzal sa ako veľký ochranca verejnosti a pritom bol v skutočnosti jej najväčšou hrozbou. Hardin sa priznal k znásilneniu. Muž, ktorý pracoval ako náčelník polície, okresný strážnik a zamestnanec nápravného zariadenia, sa ocitol na opačnej strane zákona. Pamätám si, ako odchádzal. Keď ho odvádzali, mal sklonenú hlavu. Veľmi som plakala. A nedokázala som prestať. Toto je fotografia detektíva Hayesa Minora z tlačovej konferencie po vynesení rozsudku. Mne osobne tento prípad ukázal, aký dopad môže mať takýto zločin na človeka aj na jeho rodinu. Mal z toho veľkú radosť. Na tejto fotke objímam prokurátora. Učiteľka z prípadu znásilnenia v 97. Amy Harrisonová prehovorila k médiám, keď sa dozvedela o Hardinovom priznaní. Neviem. Nie som si istá, či by som použila slovo odpustenie. Skôr by som hovorila o zmierení. Veľmi s Amy súcitím. Je mi jej ľúto. Chcela som s ňou hovoriť, ale nemohla som. Nedokázala som to. Bola som rada, že našli človeka, ktorý jej to urobil. Ale zároveň som cítila smútok. Náš brat musel prísť o život, aby našli toho, kto to spáchal. Ale keby nezomrel, nezískali by vrahovú DNA. Mám pocit, že môj otec všetkým trom rodinám niečo vzal. Najmä rodine Appletonovcov. Hnusí sa mi pomyslenie, že jeden človek má takú moc. Grant podnikol všetky kroky, aby spáchal dokonalý zločin, ale nepočítal s Amy Harrisonovou. Mohla som sa pred neho postaviť so svojím vyhlásením obete a povedať mu, čo som mu potrebovala povedať. Nie som obeť. Nezaslúžila som si to. Ty si to urobil a ty si za to zaslúžiš trest. Grant Hardin sa priznal k vražde prvého stupňa a bol odsúdený na 30 rokov. Priznal sa aj k znásilneniu, za ktoré bol odsúdený na 50 rokov.